Môžem się coś spýtať? No, čom si tu prišiel asi tu sám, Tá, na co? Mne się nie páči tvůj život. Ty ho máš lepší? Ja się nie prišla vadziť, ja prišla s tou po utorec. A o čím chceš utorec? No prekáže mi jedna vec. Dokedy chceš hrať automaty? More, všetko si už prehral, nemáme z čoho žiť. Odrazu nie mamy z czego żyć? Chodzim do roboty, przyniesem ci 1800, a i tak ci mało. Mało? Za to ty penieži chceš automaty aj dobrého jesť? Czekaj, ty prišla utorec o čím? O penieži, o automaty? Čaje, robím ja chuj celý mesiac, co odo mnie vlastne chceš? Siedzíš na piči doma, ani poriadne jedzenie neuvaríš. Ale z čoho, keď nemáme nič? Ja nepochopím tvůj úmysl. Prídeš tu a začneš mi vytýkať, bo nemáš co variť, nemáš. A mne o automaty utoč. O co ci ide do piči? Ta ja się o tebe starám aj o tvoje deti a ty mne do piči posíláš. Ticho to jebanie, bo mňa hlava boli už toto furt slúchať dookola. Mimochodom, už keď sa tak bavíme, našol mi sebe druhu. Mám druhu. A keď sa ti to neľúbi, zbaľ sebe veci a ide. Okamžite. Ty si čuješ, co utoríš? Ja znám, o čím útorím, kurvo! Ty nechápeš, už me to s tobou nebaví. Nebavíme to s tobou, zbaľ sebe veci a ide. Ty me vyháňali ze švinia, jedna pojebaná. Nekriž, upokoj się. Nekriž, bo si chora, ja nechcem, žebyś pri mne umrela. Ja cílem utrím, že môžeš sebe ísť tam alebo tam, mne to je úplne jedno. Je to už koniec, pochop už, chápeš? Ty mne ideš povedať, že máš druhu? Ta ja się o ce starala, jebal si, kedy chcel, varila mi si, pratala mi si. To čom toto robíš, more, vyšvetli mi. Co mi furt vytýkáš? Jedzenie, pratanie. To z toho bolo, pre Boha se pýtam. Pochop, že chcem buď sám. A to preto tú kurvu? Povedz mi, co? Hej, a to je moja vec. Zničil si mi život. Ja si zničil život, neobvinujme. Pre Boha se pýtam už. Žili sme sebe šumný život. A ty mne ideš teraz pre Boha. Zludzila ti nejaká kurva, no co ja mám teraz povedať decom? Ujdeš domov a im to vyšvetli ty, lebo ja się normálne už úplne hanbím, až celá červená mi. No jak toto mám povedať decom? Dobre, dohodneme sa tak. Ja sebe nájdem druhého a ty sebe rob, co chceš. A tým pádom skončilo všetko.